Vítam vás v pokračovaní našeho rozhovoru s docentem doktorem Drahoslavem Vajdou, kandidátem věd. Drahoslave, já jsem se ještě chtěl zeptat, protože já jsem byl odběratelem časopisu Solas a chtěl jsem se zeptat na tu službu časopisem Solas na Slovensku. Môj život sa teda radikálne zmenil. Koniec 90. rokov a začiatok 20. storočia už sa niesol v takom znamení internetu, už to preniklo aj do nášho prostredia v priebehu 90. rokov. Tieto nové technológie teda prišli nielen nové pohľady na svet a náboženstvo, ale aj nové technológie. Internet, ktorý nám umožňoval, teda otvoril dvere pre širšiu komunikáciu. Zriadili sme si web stránky a ja som si zriadil web stránku, na ktorej som mal okrem svojich vedeckých publikácií a vedeckej činnosti som prezentoval aj pedagogickú činnosť. Tam sme dávali študentom úlohy, hovorili sme im, čo skrátka ako sa majú pripravovať na skúšky, otázky k skúškam, boli tam niektoré predložené. Ale okrem toho ja som tam mal aj tretiu časť a to bola časť mojej web stránky, ktorá bola venovaná svetonázoru a to biblickej viere. Ja som tam uverejnil svoje svedectvo, uverejnil som svoje vierovyznanie, čomu verím a rôzne články, ktoré ich podstatovým obsahom bola viera Pána Ježiša Krista. Aj táto činnosť mala u študentov hlas. Niektorými, hoci anonymne, ale oznámili, že sú radi, že môžu mať aj takého učiteľa, ktorý vyznáva ich vieru. Takže to bolo takým tiež povzbudením pre mňa ako učiteľa. Takže to bylo takové milé pro ty studenty, že mají učitele fyziky, které sdílí víru křesťanskou, víru v Pána Ježíše Krista. No, internet vlastne otvoril dvere aj pre mňa aj v tom smere, že som zistil, že na Slovensku vznikol nový časopis Zmena a rast, ktorý bol vlastne takou akoby filiálkou Zápasu o dušu. To bola slovenská verzia Zápasu o dušu. A ja som napísal článok o stvorení a poslal som im do redakcie, aby ho uverejnili. Redakcia ho prijala a oznámili mi, respektíve oslovili ma, že či by som nechcel s nimi spolupracovať. Redakcia sídlila v Starej Turej. Ja som súhlasil, no a tak som v roku 2006, áno, na jar roku 2006 nadviazal s nimi spoluprácu. Posielal som tam články, oni ich uverejňovali, potom ma pozvali do spolupráce ako do redakcie a neskôr som sa stal šéfredaktorom toho časopisu Zmena a rast. Táto spolupráca trvala do jary roku 2008 a skončila, ale ja som prežil, že vlastne moja služba v tomto smere nekončí, ale že mám sa venovať, alebo mám začať vydávať časopis nový, nie ten istý, nie ako Zmena a rast, ale iný. A to bolo také silné presvedčenie, že som nezapochyboval o tom, že je to Božia vôľa. No tak som oslovil
najprv môjho syna, teda najprv doma sme o tom hovorili a potom sme usúdili, že to je vec, ktorou sa treba venovať. To máme urobiť. A v tom období, keď sme my takto začali už sa pripravovať, jeden brat ma oslovil, aj moju manželku, teda nás dvoch, prišiel za nami, alebo povedal nám, že má pre nás slovo od Pána. A my sme si ho vypočuli a to posolstvo bolo v takom zmysle, že Pán nás pripravuje na službu a zdôraznil, že obidvoch nás povoláva do služby a ja oslovujem až zvlášť pre mňa, že v tej službe využijem všetko to, čo som doteraz sa naučil. No to bolo pre mňa veľkým prekvapením, ale jeho slova sme prijali sme jeho slova vážne a s dôverou, lebo sme vedeli, že on nijako nemohol vedieť o tom, že sa niečo pripravuje už pomaly. To bolo pri nás také potvrdenie, že rozumieme tomu, že máme ísť týmto smerom, že táto služba sa má uskutočniť. Pre mňa to bolo prekvapením jeho slova v tom, že všetko využijem to, čo som doteraz sa naučil. Ja totiž to, keď som sa obrátil k Bohu, tak som začal si o sebe myslieť, že som doterajší svoj život úplne premárnil a že mal by som robiť niečo iné, než sa venovať prednášaniu fyziky. Ale Pán mi teda veľmi rýchlo dal najavo, že tým, ktorí milujú Boha, všetko pôsobí na dobre. A tak to bolo i tie jeho slová boli pre mňa takým potešením a uspokojením. A toto bolo takým potvrdením, že Boh má pre mňa pripravenú službu, pripravenú prácu. Tak dobre, povedal som, dobre, Pane, ja to beriem, ja to prijímam, ale časopis nemôže tvoriť jeden človek. To musí byť skupina ľudí. A tak som mu predložil, že ja potrebujem, aby tam bol niekto, kto bude robiť grafiku, kto bude robiť ekonomiku, kto bude robiť jazykovú korektúru a rôzne tieto služby, ktoré sú potrebné k tomu, aby časopis mohol vychádzať. No a tak Pán ma postupne mi ukázali jednotlivých ľudí a to bolo úžasné, že ja som oslovil bratov a sestry a povedal som im, že čo sa pripravuje, aká služba a som ich poprosil, že či by sa pripojili. A bolo to veľkým takým potešením, že koho som oslovil, tak som dostával iba jednu jedinú odpoveď. A tá bola áno. Beriem, pripájam sa. A tak toto išlo vo všetkom. Ako som už spomenul, nemali sme žiadneho takého finančníka, ktorý by nás finančne podporoval, ale všetky tie náklady, ktoré boli spojené s vydávaním časopisu, sme mali pokryté práve cez dobrovoľných prispievateľov, odberateľok našich teda. No, aby som tak upresnil, treba čo bolo také z mojho života a čo som využil pri tvorbe časopisu, bolo, že sme rozmýšľali, ako ten časopis bude vypadať. Najprv moja myšlienka bola, že to bude len čierno-biela obálka, urobíme nejaký návrh a bude to čierno-biele, bude to jednoduché. Ale stretol som sa s jedným mladým mužom, veriacím, ktorého som poznal a som mu pýtal som, čo ako robíš, čo robíš, ako sa máš. No ja som mu povedal, tak idem, pripravujeme vydávanie časopisu
bude tam to a to, bude to o tom a o tom. A on mi povedal, no ale a bude tu farebný časopis? Hovorím, nie. A no, ak to nebude vo farbe, tak moja generácia to ani do ruky nezoberie. Fú. A si myslím, no tak dobre, tak to je jeho názor, on si to tak myslí, ale my to dáme inak. Po nejakej dobe, po nejakých 2-3 týždňoch som sa znovu stretol s ním a zase sa ma pýtal, ako sa máme a tak som hovoril, no tak pripravujeme ten časopis. No ale vo farbe, lebo inak moja generácia sa to ani do ruky nezoberie. A vtedy som pochopil, že to je vlastne posolstvo Pána, že tamto musí byť niečo vo farbe. Dobre, tak som prišiel domov, povedal som manželke, vieš čo, musíme niečo urobiť s tou farbou. Tak urobíme to tak, že obálka bude farebná. Lebo obálka sa tlačí zvlášť. To bude jednoduchšie. A vtedy som prišiel tej myšlienke, že vlastne je to pre mňa priateľné, lebo ja som asi v 12-13 rokoch dostal do rúk fotoaparát, no a prakticky som ho neodložil až dodnes. Ja som fotografoval, teda mal som skúsenosti s fotografovaním a teraz s obrázkami, s fotografiami, ale už bola nová doba, ja som mal klasický fotoaparát, a bolo treba mať digitálny fotoaparát, tak hovorím manželke, musíme si kúpiť nový fotoaparát. Hovorí, tak poďme na to. A išli sme do obchodu, kúpili sme fotoaparát a už sme fungovali potom v takomto režime digitálnom a vytvorili sme farebnú obálku. To je ako v rámci toho, že tie slová, ktoré nám hovoril ten muž, sa naozaj splnili. A splnili sa potom aj neskôr, prejdem k ďalšej téme. Začal časopis vychádzať, prvé číslo vyšlo v decembri roku 2008, ale už počas distribúcie aj potom hneď v ďalších dňoch odrazu zase prišlo, že je treba organizovať také vnútorné presvedčenie, ale vnútorné svedectvo, že treba organizovať konferenciu na túto tému o stvorení. No, tak sme sa pozhovárali o tejto téme a povedali sme si, dobre, tak začneme týmto smerom pripravovať aj konferenciu, organizovať konferencie. A urobili sme si taký prehľad, o čom chceme hovoriť, čo chceme v tom časopise publikovať a čo chceme v tých konferenciách predložiť poslucháčom. No a zase nastala otázka. Treba miestnosť, treba to zorganizovať, treba zabezpečiť poslucháčom aj nejaké ubytovanie, ubytovať ich, stravovanie a tak ďalej, aby mali sa kde stravovať. No a toto bola ako si taká moja vec, moja úloha. No tak sme si povedali, tak bude tu na Žilinskej univerzite. Tam to je prostredie priam stvorené akoby na tento účel. Tak som navštívil administratívu, teda vedenie Žilinskej univerzity. Povedal som im, čo chceme robiť. Poprosil som ich o súhlas, lebo to sa nemohlo len tak robiť samovolne. Oni mi dali súhlas. Miestnosť sme si vyčlenili presne posluchári, kedy to má byť. Dali súhlas k tomu, aby sa používala technika univerzitná. Potom som išiel na vedenie internátov, zase zabezpečiť ubytovanie pre eventuálnych záujemcov.
všetko otvorené dvere. Kde som prišiel všade, povedal som, čo nám je potrebné a všade bol súhlas. Iba tá odpoveď bola jediná. Tiež áno. Môžete, nech sa páči. Môžete to robiť. No a tak vlastne vznikla tá myšlienka konferencií a to sa aj zrealizovalo. Uskutočnili sa 3 konferencie na tému stvorenie a viera, alebo veda a stvorenie, presnejšie to bolo. Stvorenie a veda žili na 2009, 2010 a 2012. Tu boli 3 konferencie. Články alebo prednášky z týchto konferencií sme potom prepísali do slovenčiny a publikovali v mimoriadnych číslach časopisu Solas. To bylo k tým konferenciám. Já mohu říct, že jsem se zúčastnil všech 3 konferencí. Vím, že na první byl profesor McIntosh z Austrálie, pak na třetí byl z Anglie a na druhé, teď mi zase vypadá. Profesor Hartnett z Austrálie. Z Austrálie, ano. A já bych možná ještě divákům ukázal ten časopis Solas. Vidíme, že je barevný. Z jedné, z druhé strany pěkně barevná obálka, další číslo. Těch čísel vyšlo kolik? Prvé číslo vyšlo, ako som povedal, v decembri 2008. Vydávali sme 4-krát do roka, to bol 4-ročný, Solas bol časopis 4-ročný. Vydávali sme ho, vyšlo 65 čísel, vyšlo 17 ročníkov, a posledné číslo bolo vydané číslo 65 v decembri roku 23. Takže sformulovala sa redakčná rada, sformuloval sa taký širší kolektív spolupracovníkov okolo časopisu. A teraz vznikla otázka, ako sa etablujeme, ako sa zverejníme, aký bude názov toho časopisu. No, pretože všetci sme vlastne pochádzali z protestantských cirkví, tak sme dospeli k takému záveru, že by to malo byť na princípoch, ktoré sú vlastné protestantskému hnutiu, protestantským cirkvám, to je 5 sola. A tak sme aj tu urobili. Časopis Solas je názov, pomenovanie, ktoré vlastne sám o sebe, ten názov nič nehovorí, je to len pomenovanie a skladali sme ho z 5 sola, ktoré sú dobre známe v protestantskom prostredí. Sola Christus, sola Fide, sola Gratia, sola Scriptura a soli Deo Gloria. Tak vzniklo pomenovanie časopisu, pretože všetci, ako sme boli protestanti a pod takýmto názvom sme časopis vydávali, ale to vlastne aj hovorí o smerovaní časopisu. Ako protestantský časopis, ktorý sa hlási k týmto 5 sola, kde môžeme povedať, že sme kristocentrickí. Písmo je našou najvyššou autoritou a jedine Bohu patrí sláva. Spasenie z milosti a z viery. To všetko je, ako by malo byť v tom názve časopisu Sola zakomponované. Tak sme to chápali. No a v takomto duchu sa niesol aj obsah jednotlivých článkov. Tam boli uverejnené články, ktoré zodpovedali tomuto kritériu. Branislave, já bych ještě možná chtěl, abys něco řekl ke knížkám.
kterých jsi ty autorem, protože ty si napsal zajímavé 2 knížky, těch publikací máš víc. To bychom seděli do večera, kdybychom o tom mluvili. Ale já chci dát důraz na ty 2 knížky, protože one jsou zajímavé. Materialistický a biblický pohled na svět. A právě, že ty si první děl této knížky napsal materialistický pohled na svět z pohledu tvého jako ateisty a druhý díl té knížky si napsal biblický pohled na svět. Takže mohl bys k těm knížkám něco říct? Oni jsou zajímavé. Oni jsou velice zajímavé. Velice zajímavě napsané. Z pohledu jak ateisty, tak potom z pohledu člověka věřícího, fakticky kreacionisty, který chápe svět, že je dokonale stvořitelské boží dílo. Po mojom obrátení som silne cítil, že mám sa venovať publicistike. Okrem tej služby, o ktorej som hovoril, tá služba Evanjelia študentom a založenie občianskeho združenia, SOLAS, v rámci ktorého ten časopis bol vydávaný, som vnímal, že mám tie myšlienky alebo ten svoj pohľad na svet pretaviť aj do formy tlačenej, do publikácií. A tak vyšlo niekoľko mojich krátkych publikácií, ale nakoniec som to sformoval vo forme tých 2 knižiek, ktoré si tu spomínal, ktoré si ukázal. Materialistický a biblický pohľad na svet. Ten prvý diel je venovaný vlastne takým všeobecným pojmom, vysvetleniu všeobecných pojmov, čo je to veda, čo je to viera. A je tam aj ten materialistický pohľad, tá evolúcia je tam vysvetlená. Hovorí o evolúcii, čo vlastne znamená evolúcia a v čom je jej veľký omyl, veľká chyba. Je to v podstate bludné učenie, je to učenie, ktoré je podľa všetkého pôvodom od toho zlého, ktorý nás tu pletie. Je to najväčší blúd, aký na svete existuje, je táto evolučná teória, ten samozrejme aj ten marxisticko-leninský svetonázor. V tom prvom dieli píšem teda o svetonázore, ktorý som ja vlastne žil dlhé roky. Takže nepíšem tam otvorene, že ja som bol ten evolucionista, ale je to učenie ako keby, píšem o tomto učení ako z prvej ruky. Ja som takto žil, takýto názor som mal. No, po obrátení som pochopil, že je to úplne inak. A ten druhý diel je venovaný už výkladu stvorenia, ako veda sa díva, alebo aký je vzťah vedy k stvoreniu, prečo veda nemôže hovoriť o stvorení nič, najmä o počiatkoch, pretože je ohraničená. Veda sa vyjadruje iba k tomu, čo sa opakuje, čo je v prítomnosti také isté, ako bolo v minulosti, a pre vedu je nadprirodzený svet prakticky nedostupný. My vieme len o stvorení tom, čo je už uskutočnené, čo je hotové. Nevieme nič povedať o procese vzniku stvorenia.
teda stvoreného sveta, nášho sveta, ktorý nás ohraničuje. Publikácia je dostupná ešte stále v kamenných obchodoch. Stačí dať si do vyhľadávača moje meno a tam tá publikácia sa objaví. Cenovo je dosť prístupná, takže myslím si, že môžeme ju odporúčať našim poslucháčom, ak by mali záujem. A predovšetkým tam sú definované pojmy, čo je veda, čo je viera, aké sú jej možnosti. Všetci sa rodíme na tento svet, ktorý máme nejakú, teda s tým mechanizmom viery, tak by som to povedal. Je to v nás. Sme stvorení s mechanizmom viery. A už čo do toho mechanizmu vložíme, to je už to, ako sa dostávame k poznaniu o tomto svete. Tam už hrá úlohu aj rodičovská výchova, aj spoločenská klíma, spoločenské poznanie, svetonázorové poznanie a svetonázorové zameranie človeka, v ktorom on vlastne žije. Drahoslave, v tvém životě byly dvě období, které jsou postavené proti sobě. Je to období dětství, jako vychovaný ve víře, a období ateisty. Můžeš něco o tom říct? Áno, tak táto vec bola pre mňa veľkou otázkou po mojom obrátení. Keď som sa díval spätne na svoj život, tak som si uvedomil, že moje detstvo a aj počiatky mojej mladosti sa niesli v náboženskej výchove. Ja som bol vedený, hlavne teda mamou, k viere v Boha, v evanjelium. A odrazu po niekoľkých rokoch sa som nastal ateista, zarytý. Ja som nechcel nič počuť, nič mať s veriacimi ľuďmi, s náboženskými. Keď som sa dozvedel, že niečo ide hovoriť o náboženstve alebo vo viere Boha, tak som utiekol alebo takéto niečo. A odrazu ja som taký istý ako tí ľudia, ktorých som vlastne odmietal. Bolo to pre mňa otázkou, ktorá nebola zodpovedaná, ktorú som ja nenachádzal odpoveď. Ale v časopise Solas sme uverejnili článok od jedného kazateľa z Bardejova a ten článok niesol nadpis Od viere rodičov k viere deťom a tam vlastne táto téma bola vysvetlená. Vec je v tom, že dieťa, a presnejšie povedané, všetci sa rodíme s Adamovou prirodzenosťou, s Adamovskou prirodzenosťou. Všetci sa rodíme ako hriešnici. Dieťa ale verí všetkému, čomu veria rodičia. Úplne sa spolieha dieťa na rodičov, čomu oni hovoria, prijíma, verí tomu, až do doby, keď začne dospievať. V tom prechodovom období deti prichádzajú na svoju vlastnú vieru. Musia ďalej existovať už so svojou vierou. Už nemôžu existovať s vierou rodičov, pretože už sa mení ich psychika, mení sa všetko vo vnútri ich duše a zachytávajú alebo berú do rúk svet tak, ako ho vidia oni, nie ako ho vidia rodičia. Čiže zbudujú si svoju vlastnú vieru. A to je ten problém, že zanechávajú vieru rodičov a budujú si svoju vlastnú vieru. To je odpoveď. Mnoho ľudí je veľmi nešťastných a hovorí, že to som počul v cirkvách.
také dobré dieťa, vychované, slušné. No a odišlo na školu, alebo odišlo tam a už sa stalo z neho neveriaci človek. Odišlo do sveta, je neveriaci a zabudol na všetko to, čo tu s nami prežíval. No práve v tom je ten problém, že príčina sa obyčajne dáva v tom prostredí, že kamaráti sú zlí, tí ho zviedli do toho a do toho. No to je síce pravda, ale princíp a podstata je v tom, že v dospievaní si každý človek buduje svoj svetonázor a už funguje ďalej podľa svojho vlastného svetonázoru, nie podľa toho, ako beria jeho rodičia. A toto mi dalo jasnú odpoveď na tie moje otázky a pochopil som, že tak vlastne my ľudia takí sme, keď dospievame, meníme často svoju vieru. Nemusí to byť u každého tak, ale u mňa to tak bolo. U mňa to tak stalo. Takže deti nepřebírají víru rodičů, ale tvoří svůj pohled, svůj názor na svět. Veria vierou rodičov iba pokiaľ sú deťmi. Vtedy veria vierou rodičov. Ale keď sa stanú dospelými, už majú svoju vlastnú vieru. Ano, takže já děkuji docentovi, doktorovi Drahoslavovi Vajdovi, kandidátu věd. Má bohaté zkušenosti, jak jako učitel, jako vysokoškolský učitel, jako pedagog i jako křesťanský pracovník, evangelista. Já jsem rád, že jsme tady mohli sedět, mluvit a přeji ti hodně Božího požehnání, zdraví, síly do další práce. A já si myslím, že se nesetkáváme naposled, že se setkáme v dalších našich rozhovorech, protože jsi zajímavý člověk a já jsem přesvědčený, že tvoje zkušenosti a tvoje vědomosti musíme ještě využít. Ďakujem ešte raz za pozvanie a vidíme, ako Pán dal. Milí diváci televize Karmel, milosť vám a pokoj od toho, který jest a který byl a který přichází. Od Pána Ježíše Krista. Ať on vás chrání i požehnává. A my se těšíme opět s vámi ve čtvrtek v 18 hodin na viděnou.